Tento rok sa niesol v znamení ciest a prednášok. Vydali sme sa hlavne po stopách hradov a zámkov, slovenských mýtov a povestí, ale venovali sme sa aj pre nás tradičnejším veciam, ako je UFO či kruhy v obili, ktoré sme tento rok navštívili iba v Českej republike. A nesmieme zabudnúť, že sme vydali ďalšie číslo nášho internetového časopisu X Paranormal. Hneď na začiatku roku mal turné na Slovensku i v Čechách jeden z najznámejších spisovateľov, venujúcim sa archeoastronautickým teóriám, Erich von Däniken. Samozrejme, že sme si jeho prednášku nenechali újsť. Nádhernou českou krajinou, ich dreveničkami, sme sa koncom mája vybrali na každoročnú konferenciu na Hausku, ktorú usporadovajú naši kolegovia z EFC. Po krátkom príhovore predsedu Jozefa Purkrta začal maratón prednášok. Niektorí sa venovali aj okoliu tajomnej housky. No a radioamatéri nám vysvetlili, že na bezdrátové spojenie je zapotreby hodne drátu, ale spojenie sa s našimi protinosťami podarilo. S úsmevom sme sa vybrali o mesiac na našu konferenciu Fénix do krásnej malebnej prírody na Orave, do Zázrivej. Prednášky zahájil Jirko Kult. V ďalšej pokračoval Jan Pavlík, Pepo Purkrt, Rudolf Irša, a v nedeľu do obeda ich zakončil Milan Zacha Kučera. Nechýbalo ani večerné posedenie pri niečom tekutom. A tiež nočné posedenie pri ohni. Tešíme sa na budúci ročník. Navštívili sme hrad Beckov, kde sme sa dozvedeli zaujímavú historku o tamojšej vrieskajúcej lebke a o zvláštnych javoch, ktoré sa dejú pod hradom v Kurii. Trenčiansky hrad, ktorý je tak opradený povesťami a tajomstvami, že ho nie je treba nejak zvlášť predstavovať. Nádherný románsky kostolík svätého Kozmu a Damiana z 13. storočia v Kšinej, nedaleko Uhrovca, postavený na starom slovanskom opevnení. V jeho okolí sú ešte zachované pozostatky hradieb.
Príbytky v Brhlovciach, vytesané priamo do skal. Žije tu milá staršia dáma, ktorá vidí a komunikuje s mŕtvými. Tieto jej schopnosti nadobudla až žiaľ po vypuknutí jej choroby. Levický hrad, ktorý mimo hradnej Bielej Panej má ukrytú i studnu Neviniatok, odkiaľ sa podľa povesti ozýva za temných nocí ston a plač. A keď už sme boli v Leviciach, neobyšli sme ani Tekovské múzeum, aby sme si obzreli keltský poklad nájdený na Hornom Ponitrí. Náš výlet na Uhrovec začal netradične, výkopovými prácami, kedy sa Mirko pokúšal spraviť zo svojho Forda obojživelníka. Po úspešnom vydolovaní Forda z potoka, strastiplnom výstupe na hraz nás čakalo miesto bez vody, elektriny, plnej ticha a neobvyklého kľudu. Nádherný západ slnka, a ráno sme zhliadli krásnu panorámu nového dňa. Tiež hradné kozy, čo zjedli všetky raňajky. Po prebudení ostatných sme šli vydolovať naše expedičné vozidlo, ktoré zapadlo po druhý krát, a nezabudli sme sa zapojiť do akcie domorodcov Vyrúb les, budeš mať teplo. Večerná grilovačka musela byť. Nezabudli sme samozrejme, že sme sa neprišli len baviť, ale aj badať. A že bolo veru čo? Hradné strašidlá nedali veru na seba dlho čakať. Brázdili sme tiež jedným z najznámejších hradov u nás. Nazreli sme do histórie Čachtického hradu a jeho krvavej minulosti. Ku koncu septembra sme boli v Podorliciach, kde sme so Zábleskom a jeho predsedom Zdenkom Marekom navštívili starý opustený lazaret. Vznikol tu záber, kde sa na fotke nachádzajú, či vlastne nenachádzajú traja muži s baterkami. Kto vie, kam zmizli v čase fotografovania. Na druhý deň sme sa usadili k prednáškam. Jirko Kult a UFO vo Francúzsku. Ján Pavlík, opäť Pepo Plukrt, Františka Vrbenská, tradične už Milan Zácha Kučera,
Tajomná kniha Záblesku a jej predseda Zdeněk Marek, Martin Čížek, či Libuše Švecová. A samozrejme nesmiel chýbať ani večerný pokec. Naša cesta do Poľska viedla do najrozsiahlejšieho opatstva cisterciánov, do kláštora Lubiaš. Impozantnú barokovú stavbu si zamilujete na prvý pohľad. Letný refektáž, kniežacia sála, i kniežacia kaplnka. Navštívili sme tiež komplex Vlodaž. No a nesmela chýbať ani Mucholavka. Ostáva už len večerný spev posledných neúnavných vytrvalcov. Cesta späť na Slovensko bola lemovaná skutočne peknou krajinou. Na začiatku novembra sme opäť zavítali na Housku, kde pod vedením Laca Lahodu sa pokúšali badatelia z rôznych klubov znovu otvoriť stratenú komnatu. Cestou späť domov sme zabudili k krásnemu zámku s kránou. Ešte, že občas zlyhávajú navigačky. Počkáme, kam nás zavedie budúci rok.